Dobré ráno, priatelia Slováci Slovenky. Tak, v prvom rade by som vás chcel dať požiadať o to, aby ste si dali odber, či už na YouTube je to Reštart.cr, či na Facebooku je to Ranné správy, alebo na TikToku pod môj menom Marek Šoun, pretože vyzerá to tak, že naša demokratická vláda sa ide postarať o to, aby nemohli byť niektoré príspevky verejné, takže budú určené len pre sledovateľov. A takto demokraticky idú zrušiť slobodu slova. Táto vláda vláda smrti. Priatelia, pred dvoma rokmi, niečo pred dvoma rokmi som nazval vládu Igora Matoviča, neskôr Eduard, Eduarda Hegera a ameku Zuzany Čaputovej vládou smrti. Dnes sa potvrdzuje, že ten hoaxer, že ten dezolát, ktorý v tej dobe tvrdil, že na Slovensku sú zbytočné umrtia v tisíckach ľudí, je pravda. Včera to totižto odvysielali aj televízne noviny, pretože skonštatovali, že táto vláda smrti má na svedomí cca o 20 tisíc mŕtvych viac ako po iné roky. Čiže dohromady za vládnutie tejto vlády smrti je to už ceca 60 tisíc zbytočných mŕtvych ľudí, priatelia. Áno, 60 tisíc mŕtvych má teoreticky následomí aj táto vláda smrti. 60 tisíc rodín prišlo o rodičov, deti, starých rodičov a len vďaka tejto vláde smrti. Som zvedavý, či sa jedného dňa za toto normálne, jak to nazvať, však to je masová, masové vraždenie, len kvôli tomu, že neboli dostatočne poskytnutá zdravotná starostlivosť a iné veci, pretože sme tu mali len jedno jediné ochorenie, a to COVID. Takže priatelia, ja pevne verím v tom, že táto vláda smrti sa bude zodpovedať spolu aj s tou pandemickou komisiou za všetko to, čo spôsobila. Máme tu, priatelia, ďalší, ďalší rozpad ďalšej strany. Žaludi sa pomaly úplne rozpadli a zostala tam a asi iba Veronika Remišová, tupelko naše, pretože Čivava Šeliga aj so Žitňavskou, Žitňanskou a ďalšími členmi opustili túto stranu za ľudí a rozpadá sa to. Mimochodom, priatelia, neviem, či ste si všimli, ale Slovensko zaplavili billboardy toho Edka Polepetka Hegera. Ja si myslím, že Spojené štáty americké už spustili kampaň, naliali financie, pretože odkiaľ by zobrala strana demokrati, ktorá vznikla pred dvoma, troma týždňami, obrovské financie na to, aby oblepila celé Slovensko billboardmi. Áno, priatelia, Edko Polepetko Heger už zafinancovali billboardy a idú spraviť nákladnú kampaň. Som zvedavý, odkiaľ na to táto strana bude mať. Pamätám si, keď vytýkali hlasu v zodovkolnosti Eduard Heger, že odkiaľ bere peniaze. Tak v týchto chvíľach sa pýtam Polepetka, Mimoňa, Hegera, odkiaľ bere na to peniaze, priatelia. A dnes pravdepodobne v Spojených štátoch bude horúco, pretože, neuveriteľné, Donalda Trumpa idú postaviť pred súd. Tak pevne verím v to, že v Amerike vyhrajú tí správni. Amerika by sa dneska už mohla konečne postaviť nielen do ulic, ale aj do, do zbrane a konečne by mohli zvrhnúť tých demokratov na čele s Bidenom. Pretože to, čo robí Biden, absolútne nemá nič spoločné s demokraciou ani s, so štátom. Ja hovorím, Amerika nie je zlá. Zlé je len jej vedenie. Teda, Amerika je čiastočne či zlá, je v sračkách, je, najzadl je najzadlženejší štát na celom svete. Ale Trump to dneska bude mať ťažké. Na Slovensku sa objavil, objavil, status matky Borisa Kolára a už vieme, prečo Borisko Kolár vstúpil do politiky. No, treba zabezpečiť deti. Len pri Igorovi to ide asi ťažko. Aspoň takto bolo tam napísané. Ale nechcem to ďalej rozoberať. Keď chcete, prečítajte si ten status. Do takých vecí sa nezaujímam. Ale dnes máme priatelia 4. 4.4. A 4. 1945, či sa vám to páči alebo nie, oslobodila Bratislavu sovietská armáda. Sovietská armáda. Boli tu stovky mŕtvych, či už na strane sovietskej armády, nemeckej armády, dokonca Maďari bojovali tiež proti nám v tej dobe. Som zvedavý, či primátor Valo, si spomenie na takúto významnú udalosť. Pretože bola to sovietská armáda. Či si Zuzana Čaputova spomenie na oslobodenie Bratislavy. Ak si títo dvaja liberálni, viete čo, na toto nespomenú, tak dnes si o 16. hodine, priatelia, pripomenieme na Slavíne túto významnú udalosť a zároveň povieme, Áno, mieru a nie vojne na Ukrajine. Takže priatelia, ešte raz, dnes 16.00 Slavín si povieme stop vojne a musíme prinútiť strany sadnúť k mierovému stolu. Takže pekný deň vám prajem, priatelia, a o 16.00 sa vidíme kde? Na Slavíne. Čakám vás.